Takže podľa Gartneru bude do roku 2013 až 33% business intelligence reportov konzumovaných pomocou mobilných alebo dotykových zariadení a až 80% firiem si kladie ako jednu z najväčších priorit to vlastne ako mobilné BI-ko. Moje meno je Peter Fedročko, ja som študent na študentskej stáži v IBM a dnes by som v mene vývojárskeho týmu IBM Cognos Mobile chcel predstaviť túto natívnu aplikáciu, čo je vlastne reporting pre portfólio produktov IBM Cognos Business Intelligence. Čo je to IBM Cognos Business Intelligence? Je to vlastne reportingový nástroj. Na backende sa jedná o server, ktorý umožňuje vytvárať reporty, modelovať nejaký dátový sklad, pracovať s datami. Čo je dôležité, je potom táto vlastne ako frontendová aplikácia, ktorá je natívna. Kým neexistovala, tak vlastne business užívateľia museli pristupovať k tejto aplikácii pomocou webového rozhrania. Tá výhoda bola to, že vlastne tie dáta neboli dostupné, ak ste boli offline. Veľa manažerov chce vlastne, aby dáta boli dostupné vždy a všade a preto vlastne táto natívna aplikácia ukazuje to, aj najväčšia výhoda je to, že vlastne tí užívateľia k nemôžu pristupovať vždy. Martin tu už spustil túto aplikáciu, takže vidíte, že je fakt vizuálne veľmi pekná, fungujú tam všetky tieto gestá, je interaktívna, takže ako náhle bude klikať na niektoré dáta, tak manažer vidí, ako sa mu to tam krásne točí, podporuje to drill down. To znamená, že vlastne ako keby z toho top levelu úrovne pohľad do nejakých nižších detailov, nejaké nižšie dáta. A ak to zavrie, čo je najlepšie vlastne na tom je, že vlastne on môže tieto reporty alebo tieto dáta automaticky kontrolovať. Ak si klikne tam vpravo hore na tú ceruzku, tak sa mu ukáže nejaký vlastne ako keby nejaký editor a on to tam nejak označí a automaticky to pošle e-mailom. Securita, veľa ľudí sa bojí vlastne o tieto podnikové data, či už sú v cloude alebo vlastne takýchto mobilných aplikáciách, tak je tam vlastne duálna securita. Autentifikujeme sa oproti tomu vlastne ako keby natívnemu cognosovskému serveru a vlastne je potom ako keby tam nejaká ešte vbudovaná securita priamo v iPade. Ja vám ďakujem za pozornosť a pekný večer.